Ako zistiť, či vo vašich interiérových dverách je práve drevotriesková výplň? Ste si niekedy objednávali interiérové dvere? Určite ste sa stretli so situáciou, že váš predajca vám ponúkol drevotrieskovú výplň do interiérových dverí. Štandardná výplň je voština, tu všetci poznáme, takéto dvere voláme papieraky. Za príplatok máte možnosť do interiérových dverí si dať drevotrieskovú výplň, ktorá je lepšie izoluje, tie dvere sú pevnejšie, sú ťažšie, lepšie zvláda teplné rozdiely medzi miestnosťami. Ja vám teraz ukážem, ako to zistíte veľmi jednoducho. Keď vám prídu vaše nové interiérové dvere, mali ste tam príplatok drevotrieskovú výplň, chcete si zistiť, fakt tá drevotriesková výplň je, stačí len takto odkrútiť zámok, je ho preč. Prvým signálom, že máte drevotrieskovú výplň, je, že tam budete mať strašne veľa plyn. Keď pozrite takto dovnútra, je tam krásne vidieť, že tam je drevotriesková výplň. Toto je drevotrieska. Keď ich otočíte hore do 180 stupňov, tie piliny, ktoré sú v tej drevotrieske, aj ich počuť, ako pekne sa presypajú. Vždy to hneď počujem. Ak vás zaujímajú ďalšie takéto tipy, tak sledujte moje videá.